Vítajte v Nissan Schooling Solution v Čachticiach. Rád by som vám predstavil našu spoločnosť a povedal nám o našich voľných pracovných pozíciách. S naším tímom viac ako 300 ľuďmi vyrábame chladiace systémy do veterných elektrární na pevnine aj na mori. Naše chladiče taktiež môžete vidieť v lodnej a železničnej doprave, takisto aj v banských strojoch. Poďme si spoločne pozrieť náš výrobný proces. Na začiatku samotnej výroby je potrebné si pripraviť materiál, na to nám slúži sklad, v ktorom nájdeme Zuzanu. Ahojte, volám sa Zuzana a som team líderka. Pracujem v spoločnosti viac ako 6 rokov. Práve u nás v sklade by sme privítali nového kolegu alebo kolegyňu, ktorý má zmysel pre poriadok a logické myslenie. Pri práci v sklade využívame vysokozdvižné vozíky a inú manipulačnú techniku. Práca je vhodná pre mužov, ale aj pre ženy. Každého nového kolegu zaučíme do nášho systému a pomôžeme mu, aby sa čo najskôr medzi nami cítil ako doma. Našou hlavnou výhodou je vlastné obrábanie materiálov na CNC oddelení, kde nás už čaká Matúš. Ako môžete vidieť za mnou, máme tu automatické obrábacie centrum IKEA, ďalej CNC frézy, sústruh a píly. Takže operátor musí vedieť čítať výkresovú dokumentáciu, aby si vedel stroj nadstaviť a následne svoj výrobok aj premerať. Táto práca je vhodná pre študentov a absolventov stredných škôl, takže ak si myslíš, že by ťa táto práca bavila, radi ťa privítame v našom tíme. Za mňou už je Roman, vedúci operátor na feeding technológie. Tento proces výroby komponentov, takisto ako CNC, si vyžaduje technické znalosti a orientáciu vo výkresovej dokumentácii. Na oddelení feedingu máme 14 rôznych technológií, ktoré používame na tvárnenie hliníkových profilov. Z týchto následné kolegovia skladajú jadrá do chladiacich systémov. Privítali by sme, keby nový kolega bol manuálne zručný, technicky zdatný a bol ochotný pracovať na smeni. Ja osobne tu pracujem už 5 rokov a momentálne mám na starosti transfer technológií z Dánska. Samotné komponenty na výrobu jadier máme prichystané, preto ideme za kolegom Filipom na Core Assembly, ktorý sa venuje práve montovaniu jadier. Na tomto oddelení pracujem ako team leader. Mojimi rukami prešlo mnoho chladičov. Samotné skladanie chladičov je ako skladačka, ktorá tvorí viaceré druhy komponentov. Na hale máme približne 900 druhov chladičov, ktoré sa líšia. Rád spolupracujem s ľuďmi, ktorí sú manuálne zruční a samostatní. Či sú to ženy alebo muži, není podstatné. U nás sa pracuje na 3 smeny, čo mne osobne vyhovuje, lebo mám víkendy voľné a môžem ich tráviť s rodinou a v prírode. Na dnes náš proces zakončíme na spajkovacích peciach, ktoré sú za mnou. Tam nás čaká už Juraj. Moja práca je veľmi dôležitá. Doslova spájam a finalizujem predošlú prácu mojich kolegov. Na spajkovacej peci sa vyžaduje cit pre detail, no práca nie je fyzicky náročná, pretože využívame manipulačnú techniku. Budeme sa stretávať denne, prevediem vás celým zaškolovacím procesom a verím, že sa bez problémov začleníte do nášho tímu. Teším sa na vás. Tak toto sme my. Som rád, že som vám mohol ukázať kúsok z nášho výrobného procesu. Predstaviť vám ľudí, s ktorými môžete pracovať aj vy, keď sa pridáte k nám do tímu. Všetky naše voľné pracovné pozície sú na webe. Budeme sa na vás tešiť.